Ausführungen von 1 Minute nach Artikel 163 der Geschäftsordnung. Es beginnt Herr Kollege Notch. Köszönöm szépen a szót, elnök úr. Ďakujem za slovo, pán predseda. Dovoľte mi, aby som vo svojom prvom vyjadrení, aby som sa predstavil. Som zo Slovenska, ale budem hovoriť po maďarsky. Keď skúmam dnešné udalosti, tak je naozaj hrozné, keď sa zamyslíme nad otázkou mieru v budúcnosti. Ukrajina, Gáza, Sýria, Irak, to sú krajiny, ktoré nie sú až tak ďaleko, ako by si mnohí mysleli. Vlastne Putin určuje mnoho v tomto smere. Občania našej krajiny a aj Maďari na Slovensku už 10 rokov sa tešíme z toho, že sme v Európskej únii, pretože tých 40 rokov vplyvu komunistov a Rusov nám teraz je preč. A našťastie teda sme už v Európskej únii. A teraz ale vidíme, že aj niektoré populistické vyhlásenia sú na úkor jednoty. Napríklad pán Farage, ktorý v tomto parlamente bojuje proti integrácii EÚ, čo chce povedať účastníkom referenda v Škótsku tento týždeň. Pán prerušený, pán poslanec. Ďakujem pekne, pán kolega Naď. Ďakujeme. Ja viem, že je to váš prvý prejav, ale sú to prejavy v dĺžke 1 minúty a keď to máme na čas skončiť, tak sa musí každý držať prideleného času.